Trnava má dva symboly. Kresťanstvo a krásne kostoly a druhý je šport. Či je to futbal, či je to hľadana, či je to hokej. Veľmi dobre viete, že keď tu sa hrá, napríklad to hral Púško z Barcelony, tak to je 20 000 návštevníkov. Takže prečo sa tomu čuduje? To je to 50 km od Bratislavy. Je to blízko pri letisku, Piešťansko, Bratislavsko, je to krásne nápojenie, je to v centre mesta, je to ten krásny stánok. Ja by som sa tomu načudil. Je tu zázemie futbalové, obrovské zázemie, historické futbalové. Antor, ako keď sa prechádzate po tom štadióne, zmenili ste ho? Alebo si ho predstavíte, ako by vyzeralo v finále? Áno, viem to, že predstavím najväčšie sa veľký zbierali všetko do hlavnej tribúny, ktoré vypokúšali do 30 000 ľudí a hrali už do tých superpohárov, Ivešov, Liga Šúkov. A vytvorili také mančasty, ktoré na Slovensku by mohli prejsť. Je to celá super domáče, ktoré by to vyznesli. Je to tak reálne, že padne táto tribúna? Keď na to ľudia pomocou nájdem, neviem povedať, že to je možno áno, ale to sa bude možno. Tie peniaze, ktoré sa zarobia teraz v Európskej lige, aj využívate aj na možno pôjdu aj na štadión, alebo je to skôr na chod klubu? Ale tešia vás asi športové úspechy momentálne v Európskej lige? Samozrejme, keď si myslíš, že trošku predbehli. Som bol radšej, keby to bolo v roku 2015. V Trnave stavba postupuje presne podľa časového a finančného harmonogramu. Ja som presvedčený, že budúci rok, v septembri, 8. septembra, na tomto štadióne slovenská reprezentácia odohrá prvý kvalifikačný zápas Ukrajiny. Slovenská reprezentácia, alebo Slovenská futbalový zväz pre reprezentáciu bude mať tento štadión k dispozícii. Takže ja verím tomu, že pravidelne bude hrávať Ačko. A verím tomu, že keď bude atraktívny super, tak aj 20 atraktívny na kvalifikačný zápas. A je to multifunkčné štadión, nebude slúžiť len na futbal. Dá sa povedať, že mesto to nalepne trošku odžiť. Veď, nechajte nás to postaviť a potom sa to stretne, no možno sa vám opýtať. Keď sa vám to páči, budeme vidieť. Dobre? Je to nová dominanta Trnavy? Už nezanikli trošku tie kostoly? Kostol nemôže nikdy zaniknúť, to nezanikne, nezanikne. Myslím, v rámci tých stavieb, že to tak trošku... To sú veľmi silní stany, sú na veriaci. A chodia sa, ale je to dominanta, bude to dominanta. Baví vás to, keď je krásna štadión, je to krásne, všetci to cena. Žiaden skôr nie je to? Nie, všetko je úplne silné. My sa teraz si denne pohľadí už pozerať, aby to už bolo čísko? Áno. Ide to ruka v ruke, Trnava hrá pohári, čo je tiež super, štadión sa vyhrá. To som sa až tak veľmi nadšený, nie keď ma na toto diváci nepochvália naši, ale aby som bol radšej o rok neskôr. Zlaté Moravce je nás momentálne domovský štadión, sú tam ľudia, ktorí nás tam prichyľili a pripúrili, lebo to nemáme kde hrať. Ale predsa sme len na cudzemí. No ale je to výzva stavbárov, hráčom, aby aj ďalšie roky hrali. To máte pravdu. Je to aj na vás, aby ste držali mančak. Snažím sa, neviem všetko povedať, ale dá sa sem dá.